Srdečně vás zdravím. Zdravím vás, priaznivci cesty k sobě. A som šťastná a ďakujem, že môžem už po tretí krát na tejto platforme prispieť tým, čo sa práve teraz vytvorí. Práve teraz. K danej situácii už ste toho asi počuli veľmi veľa a viac než veľa. Takže len v skratke a tak bodovo by som chcela povedať, že v tejto chvíli ja vnímam, že je najdôležitejšie tým, ako rastieme do kontaktu zase jeden s druhým, tým, že svet je iný než bol, tým, že to znova začína a je to trošku iné než to bolo, tak je veľmi dôležité udržať ten správny smer a práve ten udržať v zmysle, že rozhodnúť, čomu sa povie áno a čomu sa povie nie. Ale každý sám za seba. Každý sám za seba si naozaj vo vnútri uvedomí cennosť našej energie ako hodnotu, cenu, hodnotu toho, keď sa nejakým smerom vydáme a celá naša energia tam ide. Tak to má obrovskú hodnotu. A má to samozrejme dopad na náš život. Takže je dôležité, je veľmi dôležité si to uvedomiť v tejto chvíli, v tomto časopriestore, že a tvoje áno, aj tvoje nie má cenu, má hodnotu a je to dôležité. A nechať sa manipulovať, neveriť, nenechať sa strachovať, nenechať sa vystrašiť, nenechať sa zastrašovať, ale nachádzať naozaj a dôverovať tým odpovediam zvnútra. Ja viem, že ste to už počuli miliónkrát, viem, že to je všade napísané. A k tejto téme práve, pretože veľa ľudí to vie, ale veľa ľudí to aj nerobí. Pretože je ľahšie a sme naučenejší počúvať niečo, čo je zvenčí, zvonku, než to, čo je zvnútra. To nás proste akoby nikto neučil v rámci našeho povinnej výuky, našeho toho rastu, takzvaného od dieťaťa do dospelého človeka, nás to nikto neučil. Takže my vlastne nie sme trénovaní na to počúvať seba. Je dôležité to vedieť, je dôležité vedieť, že za to nemôžeme. Nemôžeš za to, nemôže za to nikto. Nebol tam ten priestor. Čo je ale veľmi podstatné, je, že v momente, keď to zistíš, a dokážeš s tým niečo spraviť, tak je dobré to vziať do svojich rúk a urobiť s tým niečo. Zmeniť to. A teraz je tá možnosť. Teraz je tá možnosť, pretože mám pre vás takú novinku. Ja som ju zmiňovala, hovorila som o nej už v tom druhom interviu na Cesty k sobě. A teraz ju tak chcem rozviesť, pretože je dôležitá. Ja som sa práve nachádzam zhodou okolností, veľmi zaujímavých okolností, ktoré vítam tu na v Tropoch a som v krajine, ktorá žije to, čo v našej spoločnosti už nie je tak patrné na každodennej úrovni, ale je to tak ako v pozadí. Je to, nachádza sa to stále energeticky aj u nás. A to je to, že minulé vplyvy a rovnako aj umenie, keď sa pozrieme do histórie, hovorí, že pravá strana je tá, ktorá prináša božský hlas, z ktorej prichádza to dobré, to božské. A naopak ľavá strana je tá, ktorá prináša to diabolské, to zlé, čoho sa treba zbaviť. Znie to ako taká rozprávka teraz, že? Alebo nejaká dogma. V tomto priestore sa to žije. To je zaujímavé to vnímať. My to nežijeme tak okate, ale nás to ovplyvňuje. Máme to, je to tak dávno, tak ďaleko za nami, že my si to už nemusíme uvedomovať. Ale je to tam. Je to v kultúre, je to v mýtoch, je to v presvedčeniach. Je to v duchovných vplyvoch, ktoré majú na nás dopad. A to je veľmi dôležité. Pretože na základe tohto, neviem ako to vzniklo, alebo možno viem, ale nebudem sa o tom rozširovať v tejto chvíli, pretože to nie je tak podstatné, ale to, čo je podstatné, je, že na základe tohoto vplyvu vzniklo niečo, čo žijeme a neuvedomujeme si to.
Je to svet, ktorý má na fyzickej úrovni od otvárania kľúčiek, riadenie aut, krájania vecí, proste práce v kuchyni, práce na záhrade, športoch, písaní, čokoľvek, tak má tancov, až po duchovné náuky, meditatívne cvičenia, veľa vecí, ktoré sú bežné, aj nie tak bežné, ale potrebné sú všetky, tak sú nastavené pre pravákov. Čo to znamená? Pravákov znamená, že ľudia, ktorí majú pravú ruku, dominantnú, prirodzene, a celá pravá strana, ich pravá strana, je dominantná, tak pre tých to všetko funguje. Pre tých tá každodenná rutina na fyzickej, aj mentálnej, aj duchovnej, aj citovej úrovni má dopad, ktorý je pozitívny. A potom je ďalšia skupina ľudí, ktorí sú ľaváci, ktorých dominantná strana je ľavá. Rozumiete tomu? A pre týchto ľudí je každodenná rutina utrpením. Mozog tohto človeka trpí tou každodennou rutinou, maličkosťami, otváraniami dverí. Otvárame dvere, krájame, zatvárame tašku, održíme mobil, píšeme, máme myš na nejakej strane, platíme, otvárame peňaženku, obliekame sa, zapíname si knoflíčky. Proste je toho veľa. A to všetko, keď ľavák, prirodzený ľavák robí každý deň a potom ide meditovať, alebo ráno sa zobudie a robí meditáciu, ktorá je určená pre praváka, tak on je na konci dňa vysosaný z energie. Ľavák je hotový, je úplne, že grogy takzvané. To je pre mozog človeka, ktorý je ľavák geneticky prirodzene, je táto rutina, ako keď sa preháňa jeho mozog, tam sa medzi hemisférami odohráva komunikácia, oni si posielajú tzv. Poštu. A keď to neprebieha správne, tak tá pošta beha dvakrát tak rýchlo. Ako keby poštár musel obísť tú istú cestu dvakrát za deň. A niekedy viackrát. Takže na konci dňa je, že hotovo, už mi dajte pokoj, už nechcem nič počuť, nič, nervy na dranc, tak jak sa hovorí. A ďalšia vec. Naša spoločnosť hovorí, že väčšinová, nebudem udávať čísla, pretože sa líšia v štatistikách. Pozrela som sa a mohla by som si akurát tak nabehnúť, keby som vám teraz povedala nejaké čísla. Ale konkrétne. Ale väčšinové číslo, naozaj väčšinové, sú praváci podľa štatistiky väčšiny krajín v Európe. A menšina. Plná menšina. Ľaváci. To znamená, že vlastne tá menšina sa akoby musí prispôsobiť tej každodennej rutine. A ja sa teraz pýtam, čo ak je to inak? Čo ak sme pol na pol? Čo ak prirodzená lateralita u väčšiny ľudí nie je prejavená? Čo s tým urobíme? Aha, ako to viem? Ako to viem? Ako viem, že som alebo nie som pravák? Ako viem alebo neviem, že som ľavák však? Veľmi dobrá otázka. Presne tak. V detstve, v tom kodovacom období z hľadiska limbického odtlačku, lebo sa mu venujem roky. A preto som pribrala a k tejto téme som pribrala ešte ďalšiu túto tému a túto prax, ktorá u mňa trvá už rok, kedy robím výcvik, kedy robím vlastný výskum, kedy pracujem na tom, aby to bola zodpovedná práca, pretože povedať niekomu, že ty si ľavák a doviesť ho k tomu, aby žil túto svoju pravú lateralitu, je obrovská zodpovednosť. Ľavák alebo pravák. Proste objaviť u človeka tú pravú lateralitu je naozaj veľká zodpovednosť. A preto ja nedoporučujem sa s tým zahrávať,
Nedoporučujem si niečo len prečítať a potom to skúšať, alebo ísť k niekomu, kto nie je certifikovaný, kto nemá výcvik, kto nemá skúsenosti. Som v medzinárodnom výcviku. Ja ako Slovenka, ako z Čiech a Slovenska. A dám si tú námahu, dám si tú obrovskú proste ako sebadisciplínu, aby som s touto témou počkala. Aj keď je obrovská, ja to všetko, čo zisťujem, tak je to obrovské a nemôžem sa dočkať, kedy vám to všetko ako sprostredkujem. Ale z hľadiska zodpovednosti, ktorá za tým celým je, tak ako sa ovládam, aby som naozaj dokončila všetko, čo je potrebné a mohla vystúpiť pred vás a medzi vás s tými správnymi skúsenosťami, hlavne s tými vedomosťami a skúsenosťami a praxou, ktorá je potrebná na to. Takže ako asi tak tušíte, tak človek môže zistiť v akomkoľvek veku, či je pravák alebo ľavák, geneticky prirodzene. Hovorím o prirodzenosti. Pretože tá niekedy nemusí byť žitá. Je to niekedy to, že človek je prirodzene ľavák, ale žije ako pravák. Alebo je prirodzene pravák a žije ako ľavák. Aj také sú prípady. Je ich menej z praxe, ale sú. Takže je celkom vhodné dokázať si otestovať svoju správnu a prirodzenú a pravdivú lateralitu, s ktorou si sa narodil. Pretože ako sa môže niečo, teraz je otázka, ako niečo, s čím sa narodím, sa môže zmeniť, ako by som to mohla nežiť? Veľmi dobrá otázka, veľmi dobrá otázka, pretože je to možné. Bohužiaľ, ale je ako veľa vecí, ktoré sme si ako ľudstvo vymysleli a neprospievajú nám, tak aj toto. Ako som už povedala, ten svet je už po stovky rokov nastavený na pravákov. Stovky rokov, to bol odhad. A tým pádom, keď sa dieťa narodí, a ako vieme z limbického otisku, z limbického kódovania, tak dieťa pozoruje, napodobňuje a to, čo vníma ako podstatné, ako to, čo ho zaujme, to, čo chce následovať, tak presne to opakuje. Presne tak. Takže, asi vám to už dochádza, v momente, kedy máte pravákov svojich rodičov, napríklad, ktorí sú praváci a podávajú vám všetko pravou rukou a berú od vás pravou rukou, hladia vás pravou rukou, tak už ako miminko, ktoré tam leží a teraz po niečom šahá, tak treba natiahne aj nejakú tú druhú ručičku, ale vymení to a bude šahať po tej druhej strane. Je to prirodzené, nie? Bude napodobňovať. Bude robiť to, čo vidí. Ešte tu jedna vec. A tá je veľmi dôležitá. Tá vec sa volá energetické pole. To som si všimla. Je to nad rámec môjho štúdia, ale je to veľmi zaujímavé. A ja som si to chcela upraviť. Prepáčte. Nechce sa mi to už prehrávať, tak to budete mať práve s takouto chybou. Nevadí, nie? Keď energetické pole, ktoré tam hrá rolu, moment, ďalšie vyrušenie. Putu, you can go here, it's okay. You can go, Okay. Yes, perfect. It's okay. Keď to energetické pole je plné potlačovania, keď vlastne rodičia nežijú tú správnu lateralitu, tak ich frekvencia je taká špecifická. Proste špecifická, iná, nová. A tým, že ona je taká špecifická, tak sa to prenáša ako na to dieťa. A čo hovorí vlastne takáto frekvencia týchto ľudí, takýchto rodičov? Tá frekvencia hovorí, že nemôže žiť to práve, s čím si sa narodil. Je to v poli. Takže to dieťa to cíti a prispôsobí sa tomu polu. A preto vymení tie ruky, napríklad. To je tá energetická rovina, tá fyzická rovina, tá rovina napodobovania je, ako som hovorila, že sa proste
načiahne po to, používa proste tú ruku, ktorú vidí, vníma, že tí ostatní väčšinovo naozaj používajú. Takže nemusíte byť vôbec preučení ľaváci, praváci. Nemusíte tu mať takú tú skúsenosť, že niekto povie, že no ale ja si nepamätám, že by ma nejak ako nútili, alebo že by som sa musela nejak ako preučovať. Ja si to nepamätám. Ani rodičia si to nepamätajú. Presne tak. To je tá prvá záležitosť. Nemusia si to pamätať a vy si to nemusíte pamätať vôbec. Nemusíte si pamätať, že ste boli preučovaní a ani ste nemuseli byť preučovaní. Stačilo to pole, stačilo proste to, ako to rodičia robili vedome, nevedome. A to úplne stačí na to, aby ste napodobňovali a aby sa z vás stala tá, teraz to bude znieť kruto, ale napodobenina toho, čo ste videli okolo seba. Dáva to zmysel, pretože mozog v tom čase naozaj napodobňuje, učí sa tie veci, okukáva, ako sa to robí a potom to skúša robiť podobne, aby zistil svoje vlastné možnosti a svoje vlastné prístupy. Dáva to zmysel. A potom sú práve také prípady, kedy sa z tej pravej strany sa preučuje človek na ľaváka alebo z ľavej strany na praváka. A to sú potom tie vedomé spomienky, ktoré máte, ktoré ľudia majú a keď ich máte, tak proste viete, že sa to stalo, viete, že sa to udialo. Viem, zažila som už aj jednu vec a to, že z praváka sa stal ľavák práve preto, že maminka nemohla byť ľaváčka, pretože ešte pár desiatok rokov dozadu aj v našej krajine, v našich krajinách za to boli tresty. Za to boli naozaj tresty fyzické, bitie po tej ľavej ruke, dávali tú ruku proste ako za záda, za chrbát. Rôzne naozaj fyzické násilnosti na to, aby tá ľavá ruka neprišla do takého návyku, aby bola dominantná. Čo je znamená dominantná? O čom vlastne rozprávam? Že byť pravák, ľavák, že není to jedno, bože, veď tak pravou, ľavou, už som navyknutá, no tak nebudem si to proste komplikovať, tak akože teraz to desiatky rokov používam a teraz mi tu nejaká hocony bude rozprávať, že ja možno som ľaváčka, alebo že som praváčka, to ako čo je. Tak to sa na to môže pozerať váš mozog, môžete sa na to pokojne takto pozrieť. Je to v poriadku. A ja vám vysvetlím prečo. Prečo je to dôležité? Je to podstatné práve preto, že tu nie je len o to, či ste pravák, ľavák. Tu ide o to, že dominantná strana, ktorú používate každý deň, tými maličkosťami, práve tým, že šiahate na veci, beriete ich k sebe, dávate ich von, stláčete, nesiete tašku, všetky tie veci, o ktorých som hovorila, tak oni spínajú určitý taký ako impuls v hlave, v mozgu. A ako som hovorila, rozdielme si to na dve polovice, na hemisféry, práva, ľava. A podľa toho, ktorá tá dominantná strana je viac používaná, tým pádom je tou dominantnou. Dominantná znamená tú, ktorú viac používaš. A tá určuje, do ktorej polovice mozgu ten impuls prvotný pôjde. Nemusíte tomu v tejto chvíli rozumieť. Ono je to naozaj na seminár, na osobnú diagnostiku. Na seminári robíme to, že nielen si zistíš, že čo naozaj geneticky si, formou veľmi takých úžasných foriem cvičenia a komunikáciou s tou tvojou inteligenciou tela a s tým, čo si si naozaj priniesla a priniesol. Nie sú to len ako psychologické testy, je to hlboká práca. A keď sa to vyjasní, tak potom sa učíš tú lateralitu dávať do praxe. Čože je geniálne. Jedna z tých obrovských ako nádher, ktoré ťa potom oblažia, je, že mozog je v kľude. V kľude. Takže ak cítiš, že máš niekedy mozog taký ako vyplašený, alebo si unavená, alebo je tam napätie, tak je to preto, že nepoužívaš dominantnú stranu ako dominantnú. Takže späť k tomu, čo sa deje v tom mozgu.
z dominantnej strany ide do patričnej, do príslušnej strany mozgu, hemisféry, ide impuls. A pokiaľ ten impuls príde správne, tak ten mozog je v kľude, pretože vie, čo s tým má robiť. Pokiaľ to správne nie je a ten impuls nejde do dominantnej tvojej hemisféry, tak sa udeje to, že ten mozog si to musí prehadzovať ako ping-pong a tým pádom sa veľmi unavuje. Čo k tomu dodať? Ako, toto je veľmi tak dôležité, že všetko je tam ešte niekoľko až tvorak dôvodov a symptómov, ktoré môžete, s ktorými sa môžete a nemusíte stotožniť, ale tie na seminári. Ale toto je tak dôležité, pretože polovica akoby našej energie ide, keď nežijeme tú správnu lateralitu, keď nepoužívame tú dominantnú stranu ako dominantnú, tak ide von oknom, ide luftom preč. A akákoľvek únava pod ní, keď už ako sa už máte toho dosť, už proste ste unavení. Potom alergie, predčasné klimaktérium, potom menštruačné bolesti, zranenia časté na jednej strane, neschopnosť takého toho pevného vzťahu, je to také ako jeden krok dopredu, dva dozadu, alebo také vzťahy len také akože na povrchu, že nie je moc záväzné. A ďalšie a ďalšie a ďalšie symptómy, ktorými si prejdeme, ktoré otestujeme a ktoré vám môžu veľmi jasne ukázať, ako na tom tvoja lateralita, vaša lateralita, vaša pravá, ľavá strana, je dominantnosť je. Prečo je to tak dôležité naozaj to poznať, dominantnú stranu je? Preto, aby sme aj v tom mužsko-ženskom princípe mali jasno. Pretože keď ty nepoužívaš správnu stranu, dominantnú, tak sa tvoja žena vlastne hrá na muža. Alebo naopak. A vlastne naopak to nie je, pretože keď nedominantná strana hrá tú dominantnú stranu, tak je to ako keď žena hrá mužskú rolu. A potom sú tam také nepríjemné energie v tele, stuhnutosť a všetky tie symptómy, o ktorých som rozprávala. Takže poznať to, vedieť to je životne dôležité. Je to naozaj veľmi, veľmi dôležité. A čo vám ešte poviem o tom? Asi len príďte si to otestovať. Príďte si to zistiť na vlastnej koži. Vy to sami to zistíte. Príďte to skutočne spoznať a mať tú vlastnú skúsenosť. A nielen toho, aká lateralita je tá vaša, tá prirodzená, ale aj ako žiť tú svoju dominantnú lateralitu správne. Či už je tá, ktorá tu žiješ, alebo je to tá druhá, tak sa naučíš, ako žiť tú pravú dominantnú stranu, tú pravú v zmysle, tú prirodzenú, tú správnu, tú tvoju genetickú, ako ju žiť v praxi, aká je skutočne, aké prejavy a ako životné postupy ti náležia. Preto to má význam pre každého, kto chce to naozaj vedieť. Nemusíš pochybovať, môžeš pochybovať, ale nemusíš. Ja si pamätám, a myslím pochybovať o tom, či žiješ správnu lateralitu. Pamätám si, keď táto téma ožila vo mne, bolo to možno 10 rokov dozadu, keď som sa dozvedela, že keď je ľavák, preučený na praváka, čož ja som nezažila nikdy. Nepamätám si to. Takže som to vnímavé dieťa, ktoré napodobňuje a skôr než začne uvedomovať svoje tendencie, tak sa naučí to, čo mu ukazuje okolie. Takže keď ten ľavák je pravákom, tak hľadá odpovede vo svojom mozgu na nesprávnom mieste, pretože má inak nastavený mozog. Hovoril o tom jeden profesor. A mňa
ako keby blesk zasiahol úplne, že zarezonovalo celé moje telo a nemohla som zabudnúť na tú tému vôbec. Akurát to, čo som preskúmala, boli nejaké psychotesty a také tie testy, akože daj takto ruku, tleskni a podobné. Našla som to na YouTube, hľadala som nejaké takéto ako informácie. Ale to mi nestačilo, pretože tie informácie a tie testy boli sice ukazovali, že som ľavačka, ale čo s tým teraz, akože čo ja mám robiť, že v tom bežnom živote to je tak, že ja nestíham sa prerobiť na ľavačku. Ja nestíham sa naučiť ľavou písať, ľavou krájať, proste tieto veci robiť, ako jak to mám urobiť. A tak som počkala pár rokov s tým, že som vedela, že tá téma je vo mne živá a že toto je pre mňa dôležité. Až prišiel práve človek, u ktorého som absolvovala svoj vlastný kurz, svoje vlastné testovanie a požiadala ho, aby ma zaradil do výcvik, alebo aby ma proste naučil, ako to robiť, pretože to robí jedinečným spôsobom. Nikoho iného takého nepoznám. Presahuje to ako bežný rámec, štandard nejakého pravo-ľavo-rukého testovania alebo zaoberania sa toho na psychologickej úrovni alebo akejkoľvek inej. Je to naozaj niekoľkodňový proces, kedy sa zapája inteligencia celej bytosti. A tie výsledky sú proste 100%. A to, ten zážitok pre mňa, kedy som niekoľko dní testovala svoje telo, svoj mozog, svoje emócie, všetko a vlastne prvýkrát v živote som bola niekoľko hodín a potom následne dní v tom plynutí tej ľavorukosti, tak ja som nikdy nepocítila taký úžasný kľud v mozgu, také úžasné vyrovnanie a poznanie toho, že tu mám miesto, že všetko je v poriadku, že ja sa nemusím snažiť byť viac, než som. Ja viem, že to môže znieť ako fráza a že to sú také tie blábla, ale v tej chvíli to bolo tak hlboké uvedomie, tak hlboké poznanie, ktoré sa nedá naučiť, vyčítať a ktoré keď mi niekto miliónkrát zopakuje, tak mu nebudem veriť. Ale keď som to zažila takto raz, tak to proste viem a môžem ísť ďalej. Nemusím sa to pýtať znova. Preto som sa rozhodla pribrať túto tému a túto prax k sebe, pretože som si uvedomila, že na základe limbického otlačku, práce s mozgom, limbického systému, je toto nesmierne dôležité, aby aj nové zápisy, limbické zápisy, dokázal človek používať efektívne. Pretože v prepise limbického otlačku je to ako vítané ľavák, pravák, skrytý ľavák, skrytý pravák. Skrytý ľavák a skrytý pravák je ten, kto nežije tú svoju lateralitu priamo, ale vlastne ako žije tú druhú dominantnú stranu. Ale pri limbickom otlačku to až tak nevadí, pretože tam pracujeme trošku inak s mozgom. Ale, takže prepis môže absolvovať každý. Ale používanie nového limbického zápisu, jeho používanie, jeho využívanie v praxi. Tam som zistila, že tam je veľký rozdiel v tom, či je človek žije tú lateralitu správnu a prirodzenú, alebo nie. To je velikánsky rozdiel. A bola som a som veľmi šťastná, že vám môžem priniesť práve túto tému a dokázať vám aj vlastne vysvetliť a previesť vás aj tým, aké vôbec techniky meditatívne a energetické sú pre ľavákov. Pretože ľavák má iný mozog, ako má pravák. Ja viem, že to znie asi zvláštne. A moc sa o tom nedočítate, alebo ak, tak je to tak ako na okraji. Ale mozog každého človeka sa mení, lebo mozog je veľmi individuálne poskladaný. Ale tu hovoríme o zásadnej premene ako strán. To znamená, že tak ako to máme nastavené, že pravá strana, pravá hemisféra je taká a taká a ľavá je taká a taká, tak to môže byť aj opačne. To je prevratné, veľké, možno je to trúfale, ale toto poznanie a toto hlavne tento zážitok
dáva absolútne nový rozmer životu, nový rozmer, novú slobodu, nový pokoj, nové nájdenie svojho životného poslania, nové ukludnenie vo vzťahoch, proste ako obrovský pokoj a naplnenie. Ste vítaní na mojich stránkach www.hozhony.eu bude a je vypísaný môj úplne prvý kurz, ktorým odštartujem po absolvovaní všetkého toho u tohto úžasného človeka a pod ako ročnou prácou pod jeho vedením, ktorá u mňa pokračuje ďalej aj na iné témy. Tak som šťastná, že to môžem odštartovať a veľmi vás vítam. Ste vítaní, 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 vítaní. Či máte prepis, alebo nemáte prepis už hotový, je to úplne jedno, pretože ho to využijete. Svoju pravú a prirodzenú lateralitu využijete počas celého života. Celého života. Ďalej, zvýši to vašu kredibilitu vo všetkom, čo robíte. A či ste prepísaný tzv. Limbický odo mňa, alebo nie, či ste absolvovali limbický prepis, alebo nie, tak to nie je to rozhodujúce. Tento seminár, mozog v rovnováhe, alebo prirodzená lateralita, je pre všetkých. A pokiaľ ju budete absolvovať ako prvú, túto, celú túto cestu laterality, tak potom tie limbické prepisy pre vás budú pôjdu ešte do väčšej hĺbky, sa dá, môžem povedať. Pretože váš energetický systém bude nastavený správne. Takže ďakujem vám za zhliadnutie. Veľmi sa teším na vás, kedy sa uvidíme. Verím, že v pravý čas. A majte sa krásne. Teším sa na vás. Na mojich stránkach nájdete všetko. Môžete si pozrieť môj ornament, to je moja relácia, ktorú mám na rádiu, môžete ju nájsť na YouTube alebo v archívoch. Sú to vždycky dvojhodinovky na určitú tému. A je to rozprávanie, sú to odpovede na vaše otázky. Po tom, čo môžete na YouTube zhliadnúť rôzne moje videá na mojom YouTube Zuzana Hozhony. Zachytené moje rôzne prednášky, moje krátke videá, vtipné videá, neštandardné, ktoré približujú limbický otisk rôznou hravou formou, potom vážnejšie veci, ktoré sú pred publikom, rôzne inšpirácie, ktoré rozhovory so mnou, ktoré sa vám môžu páčiť, ktoré vás môžu obohatiť a ktoré môžete doporučiť aj ďalej. A mám novinku. A tá novinka je, že bude podcast aj v angličtine, pretože u anglicky hovoriaci ľudia majú veľký záujem to absolvovať pod môjim vedením, ten limbický prepis. A preto som sa rozhodla, že začnem šíriť tieto informácie aj v angličtine. Takže pokiaľ máte také tie páry, ktoré sú medzinárodné a hovoríte anglicky medzi sebou, môžete to absolvovať alebo poslať svojho partnera alebo seba. Chcem vám výjsť v ústrety a som šťastná, keď to môže absolvovať veľké množstvo ľudí a myslím si, že do angličtiny sa potom bude posúvať aj práve ten mozog v rovnováhe a prirodzená lateralita, aby to bolo dostupné veľa ľuďom a práve tým, ktorí o to majú záujem. Čo ešte môžete? Môžete ma čítať Nová Regina v Čechách, Vitalita na Slovensku, každý mesiac tam dávam aktuálny článok. Pripravujem blog, pripravujem novinky, pripravujem veľa vecí, pretože v tejto karanténe, v ktorej sa nachádzam tu na v tropickej už dosť dlho a moje telo odpočíva na jednom mieste, nemôže sa pohybovať. Ako turisti máme ten pohyb výrazne obmedzený, nemôžeme nikam chodiť, takže moja tvorivosť sa mohla rozbehnúť a moje telo môže odpočívať, môže tu nás v tomto kresielku krásne si hovieť a
Je to také zaujímavé, ja sama tu prichádzam na veľa, veľa vecí, som tu s inšpiratívnymi ľuďmi a učím sa, inšpirujem, som inšpirovaná, je to krásne. Nie vždycky je to ideálne, pozerám sa na veci aj z nadhľadu, ale aj potom z toho dna, kedy takto som a pozerám sa na to, že... A potom zase to je vyššie, vyššie, potom z nadhľadu a zase dole. Ale to je také krásne, pretože pohľad z dola aj z hora je to obohacujúce, pretože vidím ako komplexný uhol pohľadu zo všetkých uhlov. Mám ten svoj záber. Tak, tak. Tak to je asi všetko. Majte sa krásne. Ďakujem vám a teším sa na vás. A pozdravujem cesty k sobě a těším se na všechno, co přijde. Majte se krásně.